sestry sme mohli pokrstiť pred rokom, približne pred rokom v Hermanovciach. Sa osvedčili a sú pracovníci a radi by sme boli, aby sa stali tými piliermi, aby mohli byť príkladom verných. Život zhromaždení ako súčasť, ako úd, ako člen tela Kristovho je takým záväzkom voči konkrétnym aj ľuďom, ale aj voči Pánu Kristovi. Chcel by som ešte poprosiť brata Piera a poprosím ešte brata Janka Liptáka za staršovstvo Hermanovcia, aby prišiel sem. Tak, milí naši bratia, milé sestry, pretože ste vyznali svoju vieru Pána Ježiša Krista, chcel by som len tak potvrdiť vaše vyznanie a znovu sa vás pýtať, vyznávate, že ste sa podali Bohu ako nebeskému Otcovi, že ste prijali Pána Ježiša Krista za svojho Spasiteľa a že ste uvítali Ducha Svätého vo svojich srdciach. Tento duch vás uisťuje, že ste Božie deti. Tak? Vyznávate, že prijímate Boha Otca, Syna i Ducha Svätého ako trojediného Boha. A Písmo Sväté ako jediné pravidlo viery. Ak vyznávate spolu s nami túto kresťanskú vieru, povedzte verím a vyznávam. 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 Teraz sa chcem spýtať, či sľubujete, že s Božou pomocou sa budete snažiť tak, ako sa patrí na tých, ktorí majú účasť na Evanjeliu Kristovom. Že budete hľadať Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť na prvom mieste a usilovať o svätý, čistý život. Aby ste mohli osláviť toho, ktorý vás povolal zo tmy do svojho predivného svetla. Ak takto sľubujete s Božou pomocou, povedzte, s pomocou Božou sľubujem. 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 Božou pomocou sľubujem. Božou pomocou sľubujem. Ja by som chcel poprosiť členov zboru Hermanovce, aby povstali, členov Hermanovského zboru, to znamená aj so stanicami, Rokycany, Hlinné, Medzianky a tak ďalej, Pirátovce. Ako učeníci Pána Ježiša Krista vstupujete do zmluvy s touto vetvou, časťou cirkvi Pána Ježiša. To znamená s cirkvou bratskou. Zaväzujete sa, že sa budete podriadovať Božiemu poriadku v cirkvi aj v zbore. Budete žiť v kresťanskej láske, v duchovnom spoločenstve so všetkými spolučlenmi a budete sa za nich modliť. Svojimi darmi budete prispievať k rastu a budovaniu Kristovho tela a podieľať sa na duchovnej práci v cirkvi. Nebudete opúšťať zhromaždenia svojho zboru a budete prijímať aj bratské napomínanie. Podľa svojich možností budete prispievať na prácu Božieho kráľovstva v cirkvi. Ak takto sľubujete, povedzte v dôvere Božiu pomoc. Áno. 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 My teda ako časť Kristovej cirkvi vstupujeme s vami do zmluvy a vítame vás s láskou do svojho stredu. Ďakujeme za vás Pánu Bohu a sľubujeme, že vám budeme pomáhať, aby ste rástli v milosti a poznaní Pána Ježiša Krista, aby ste mohli plniť to, čo ste práve sľúbili. Písmo Sväté nás uisťuje. Verný je ten, ktorý nás povolal, on aj učiní. Milosť Pána Ježiša Krista nech je s vami. Na znamenie toho, že vás prijímame, možno vám viacerí ľudia podajú ruku, ale teda aspoň ja, za ostatných vám podám ruku.